Čaute ľudia, dneska tu máme Marvel Blizzard, ale ak môžete vidieť, máme ho tu aj tu. Môžeme dať rovno ready a už sa na to teším. Má to byť taká ako v podstate pre mňa spomienka na kapitolu 5 season 4. Tedy som si kúpil prvý Battle Pass, ak môžete vidieť, mám ho tu. No tak, ideme sa pustiť do hry. Tak sa tu poďme pozrieť na mapu. Máme tu kruhovú zónu, celkom zaujímavé. Pôjdeme tuto na tento Stark Industries, zatiaľ to nič nie je OG, alebo nič to nie je Marvelovské, zatiaľ čo mám tu. Toto je Golden Chestka, tá vyzerá zaujímavo, tam možno budeme obsahovať to, čo chceme. Aj tak sa stalo, máme tu Jackpack z kapitoly 5. Na krek. Ale má rukavice, to si zahráme. Easy. V akom stave má Jackpack? Tiež nie je poškodený vôbec. Golden Chestka. Hlavne Golden Chestky obsahujú to, čo chceme. A je to pravda, no. Máme druhé rukavice. SMGčka, toto zoberieme. Mám preplnený loadout. Easy, ale dobre sme si zahrali. Bolo tesné, ale malo to, čo chceme my. Čo sa snažíš? Pre Boha. Na Stark Akademiu. All good, všetko máme. Ja tu zoberiem rukavice. Zoberiem tieto na nohy. A ideme. Ale nič nepotrebujem vlastne, ja si zoberiem do tieto veci. A ideme. A je to tam, druhý win. Tak nezabudnite like a odber so zvončekom, každý podpory si vážim. A zatiaľ čau.